Erotického No, chillu je tam to môžeme tak. ísť. Keď teraz tam práve poradne pôjde niekto. Všetko zajebeme. Zatiaľ 4 2. pičoviny. Ja vidím 5. Jeden stočil. 4 ešte idú. Vidím letadlo. Prežijeme, aby sme ho použili. Koľko ti idú dole asi? Henty dva idú asi s nami do mesta. Piče, už vidím, jak nás zestrelia. Počkaj, nie, aj tento druhý to točí, len... Ani tá je motorka, idú po motorku. Kurva, a nevadí, to jedno, jedno ona. Je to jedno, aha. Jo, kamarát. What the fuck, jak to uteká za ním. Piče. Yeah. Oh fuck, to po tebe, okej. Magnetik. Fakt to nás ide akože zrážať? Asi, hej. Ako nie je tu zbraň, nie je tu zbraň. Môže toto byť? Bežím, bežím, mám zbraň. Ako zajebom sa tam točí, jak jebom ty. Piči, išiel preč. Samozrejme, že utekol, kurva. Ale samozrejme, že v tom vyjebanom sklade, čo to je, nemohla byť žiadna zbraň. To bolo príliš jednoduché. Cook easy kill. Toto, no. To piče. Tebe? Nie, nie, nie. Ale nemám batok, vestu, helmu, nič. Neviem nič brať. Sú aj batové. Helma jednotkové. Aj dvojková. Kompenzátor AR 12 nebolí, dobro, okej. Koľko? Ti môžem dať jeden. Ale skop žiadny. To hej, no. Sú teda tu v meste? Nie, teraz idú. Ty? Neviem. Išli preč? No, počul som auto, ale... idú. Hej, no, išli preč. Zďalovali sa. Sa ti smeje. Neviem, prečo to robí. Máš cenami. Komplikátor. Kompenzátor. Aj boost. Ešte by som sa tak chcela vyskúšať, kde ten GTAčko. Aj mne daj more. Musíš si počkať asi. Vác. Vác mi daj more. Nie vác, pán. Tak rýchlo, rýchlo to nejde more.
dvojku... Jaj, počkaj, nemám helmu, aha. Prvá pomoc. Zajmý more. Víš, čo to bolo? Víži. V podstate môžeme ten benzín hľadať. Benzín je honej. Na druhom poschodí, tuším. Tejto? Mhm. Alebo daj, kým na skanice. Našiel si ho? Mhm. Tak to bude trošku napičené, lebo to mám napičené. Si pol, ha. Dobre, nábojov máme dosť. A kde bolo to lietadlo vlastne? Hen tam, jak tí nepriateľe boli? No, jak oni dopadali. Koľko aj helma tu je, ak by si nemal? Mám. Mne už len extended. Quick draw tu je zatiaľ. Idem po jeep. Hej, dole úplne. Mám. Je tu aj first day, ale nemám kam dať, lebo že vraj mám plné. Mhm, tak idem. Hodí sa. Úplne hore. Á, dva first day dokonca. A boost tiež. To zobralo. A tebe nie? Mne nie. Dobre, či je rovno po ceste tuto? To som asi troška mocnul. Tankujem. Jop. Neviem, prečo to nenaštartuje hneď, ak sa ho nedá, ty kakso. Dobre, mám 500 nábojov, takže možno... Oh shit! Oh my god, okej. Tak títo mali byť nedaleko, akože vieť, čo tu dopadali. No, ale kde? Kde ste kurvy? Show yourself. Aha, vidím, už tu sa. Napravo, v tom, s kamenom. Sme nad nimi, musím to troška, ale... Potom strímaj, mora. Kde je tam druhý?
streche. O, oh, nice. Zajebo. To sa to povie. Zajebo. Koľko vydržíš? Koľko vydržíš, ak 4 krát dostal. Ďalší krát dostal. Aj, dobre. What? Aj druhý určite. OK, tak ideme ich pozrieť. Len tak, aby sme mali lepší pocit. Aj oni. Že to nevyvotovali nadarmo. Koľko dal, to musí byť strašne slabé na takú diaľku. Ja si zoberiem aj benzín, keď bude. Jeden bol na streche a druhý bol kde? Pred tým kamenným skladom. To. Ale počkaj, tu je schod na strechu, tak idem pozrieť na strechu. Len toto je, to nemôžem mať na mal, keď tak... asi nie. Neviem. Á, počkaj, pánovicu som nebol. A tento má osmičku. Pratke, tak si náboje doplň. Do píči. Počkaj, toto nechce. Vidíš, do píči tú C4 sme mohli vyskúšať. Ja? No, to moje napadlo. Ale asi to znení. Nevadí, zoberiem aspoň granáty, že... Či aspoň to sa bude dať. Aj keď moc neuniesiem. Ja som totálne plný. Oha! Počkaj, tak sa napijem raz ešte. Tak zelené ti potom dám. Nie, povede. Krátery sa strieľalo, keď sme dosadli. Odvihniť. Drop. Hit. No, okej, tak asi nič, tak ľudia asi vybratí. Kde sú to piči, pri tom sklepe? Hej, sklep. Čo to vidím. Ale jedného. Op, aj zase do niekto od kráteru strieľal. Kde je? Tuto bol dole, pri vchode. Cez to krídlo, okay. Neviem trafiť, ideme do piče. Asi hej, lebo dostávaš nejak. Ale je tu niekde, aha, tu vidím ho. Keď dávam pozor a skoro sme nabúrali. Čiže asi by sme mali ísť do zóny. Kde strieľaš teraz? Do mesta.
stalo? A nastúpili do auta tí kokoti. Aha, už vidím záblesk. Ó, dostal, dostal. Jak utekajú. Že na rohu a vyšiel donútra. Ó, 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 ó. Neviem, stredu. Aha, už vidím. Ó, ďalší, dotyčí. Nikde nás tu nemá. Na streche, na streche. Neviem, to je počkej. Začína to byť nebezpečné. Ja idem ja ti pre nový ony. Nové oblečenie. No oblečenie mám. V pohode. Neviem kam ma triafajú. Tak? Aj. Easy. Kurva. Grozo tam je. Chceš vestu? Á, aj zoberiem si jeba toho vestu. Á, to je 4, no, dávaj. Easy. O, všetko, koľko tu sme taký zničení, fucking hell. Píče. Tak to len nad niekým sa preleďme, ja to vypustím. Prečo necúva? Neviem. Ok, okej. Je si istý, že to vedelo cúvať? No. Naľavo bol nejaký sniper. Oh fuck, no dobre, tak sme doleteli. Hej, tak. OK. Tak ďaleko sme nedoleteli. Niče, tak na budúce to vyskúšame. No piči. No nič. To je zóne hlavne. Je škoda. Tenet SR tu je. What? Nej ďaleko, jak, tak mi to prišlo. Tež, tež. A to bude asi vo vatéri. Mm. No, tu nevidím. Tež si myslím. Puk, puk. Idem na strechu. Keď na strechu nás každý je vyhodný. Ďalší drop. Dobrý, tam je jeden. Jeden. Lol. Lol. Iba tvoj. Akurát sú tak, že ich nevidno ani jedného. Máš, ona je trojku vestu, ja si idem zobrať. Thank you. P90? Mhm. Dávaj. Nepotrebuješ nejaké oné veci z Ace-u, čo som mal? Mám všetko. To. Pozrieť, či tu nie sú granáty nejaké. Všetci sú blízko.
Jo, to bolo vo vatéri tiež. Ja nikoho nevidím, ale či... Tu vidím typkov. Idú sa resovať. Niekto ich pušuje. Granáty tam búchajú. Jeden za tebou. Náhodná zabije do piči. Jaká náhodná, prosím ťa. Kokot, som sa nevedel trafiť, ak to oné. Šiel ako lieta, no. Náhody. No, piči, teraz ja jednu trafil. No, mám taký pocit, že hej. Ale stále nikoho nevinno. Vo vatéri budú určite, však tam až... Oh, počkaj, tuto bežia nejaký, kde to bolo, som niekde videl tuto. Aj tu som, v zóne už. Vorka do piči, však to je musí brať. No... Len to je ďaleko. Kým tam zaletí, či... To. Aj tuto pri týchto oných sú. Až teraz som tam čo mal. Teraz tam behol do toho domu. A auto majú za domom. Tu sú teraz anti. Stále nikto obrytí, sa šudujem. Pozrám. O, ďalší Gaben. Come on, Gaben. Come on. Na to isté miesto, jak prvý. Lol. To už by bolo moc. Ale nie, je tam, presne tam, jak bol prvý. Tu hore. Aha, hej, vidia nás. Niekto by napadol? Nie, po mne strieľajú. Trafili ma masívny čurák, lebo mi nič nezbralo. Že sa ma trafil do ona, do nohy. Tá svetlica bola dosť blízko. Z vateru. Presne. Myslím, že henty tam narazili na odpor. Hej, tí, čo po tebe strieľali. Mhm. Vidno? Teraz ho vidieť, no. Podľa, neviem ho trafiť.
strašne dlho trvá, kým to tam doletí a už sú v piči. To sa zaskúva. Moc sú maličky. Aj pasú húsky. Oh shit. Niekde pri nás je. To je odkal. Čiže nie je to okno zrovna z tej strany. To prdele. Nie som nevidím ho. On sa za stromom nejakým ľuďom. Tu je za stromom. Aha, vidím ho. Predok. Chytal raz. Sám bol. Nice. Zónu prekvapivo zatiaľ máme. Oh, je to pičenica. Zdalo, že tam bol týpek, ale... Pič. Poď asi tuto viac stret. Teda, no jakž takž. Jo, peším. No, vychádzajú títo. Ok, večka som dole. Sú do piče. To sú dva. Ty kokotli, pri našom letadle. Dáme kopec nejaký do piče? Asi sú tam aj kríky, ktoré to všetko berú, lebo ani on mňa, ani aj jeho. Okej. Okay. Mal by niekto zase tu poriešiť. Ja co napravo, vidíš ich? Aj, hýlujem. Vidíš, asi dám boosty. Aktuálne nevidím ani kokot. To pozriem zľava, či niekto nepribieha. My budeme musieť ísť na ľavo. No tie domčeky sa mi vôbec nepášia. Stále sú tam len tí kokoti? No. Oni tam majú lišek za nejak aj, aj pravda, do piči. Ale určite ich niekto porieši, lol. Kurva. Domčeky nič? Možno ja, ne. Ten sklad? Nič? Pekne. Jeden. Druhý. Easy. Čiže hen tam Takali sú dva. Až hej, úplne posledná. O dvoch vieme, ešte tretí. Nalovo podľa mňa. Jo, tu je hore. Videl som. Kukodal má zónu, to si robíš piču.
A ešte hen tých dvoch tam má. Ty sú tuto, no, jak si si strieval. What? Da, pak ten bol niekde viacej napravo od tvojej značky. Mm-hmm. Či, no, tam jak si strieval. Počul som ho, ale nevidel. Môže hen ten, keby ich chcel poriešiť do piči. No, ne, čaká, kým sa poriešim. Ja, ja to obieham tuto zľava, ty veľa, nech ma hen ty nevidia. Hen ten už je bez helmy. Za skalou. Práve ty si ho zrušil, keď som išiel vystrojiť. OK, takže to sú... Ešte dám dôsť. Beží k nemu. Týpe sa vystrčil sám teda. Aj, proste. Zase sa vystrkuje. Máže niečo? Dobre, dojebali ho. Ja si dám ešte prst dead rýchlo. Oh, ne! O piči, keď máte granát! Keď máte granát! Vie paný laker z kurvy. Nice! Pozri, koľko mi ostalo. Nice. Nevidím práve, že? Milimetrik. Lebo ešte žijem. Jaže, enten, ale dal ho tam, ide hojiť granát a vtedy vybehne, samozrejme. Jak inak. Ja som myslel, že hore sú obaja, on ma začne odriti. To bolo jen tak tak, ty kokot. No tak toto bolo teda jen tak tak. Holy shit. Ešte, že bol taký jebnutý. 2000 to...